Rekonštrukcia domu smútku v Trenčianskych Tepliciach, s ktorou sa začalo v apríli tohto roku, už pomaly finišuje. Na podrobnosti sme sa opýtali primátora nášho mesta Štefana Škultétyho. Už na prvý pohľad je vidno, že práce pokročili na dome smútku. Je toto konečné riešenie strechy aj fasády? Tak zvonka vidieť, že v podstate práce dramaticky pokračujú a finišujú a takto vlastne ten dom smútku bude vyzerať zvonka. V podstate základné veci sú už urobené, ešte sa niekde dokončí omietka a dlažby sa dajú vonku. Takže v podstate tá vonkajšia časť je takmer hotová. Ešte budú pokračovať práce v interiéri, kde znova sa riešia dlažby, dvere, svietidlá a podobné záležitosti, ale som veľmi rád, že tie práce idú tak, ako idú a v podstate v polovici septembra by mal byť ten dom smútku hotový a pripravený s tým, že samozrejme sa budú vychytávať ešte nejaké chybičky, ktoré sú v rámci takýchto stavieb, sa môžu vyskytnúť, aby sme ich odstránili, aby bol potom ten dom smútku k dispozícii. Počas rekonštrukcie sa vykonávali obrady v náhradných priestoroch. Neboli zaznamenané nejaké sťažnosti? Musím povedať, že tú vec, ako sme zmanéžovali, aká bola riešená aj v spolupráci s Obšením, aj s Trenčianskou teplou, z hľadiska niektorých vecí, ale z hľadiska obradov, ktoré boli riešené v Trenčianskych Tepliciach, tak myslím, že občania mali preto pochopenie, lebo raz bolo nevyhnutné urobiť túto rekonštrukciu, takže chcem poďakovať všetkým za vlastne pochopenie tohto stavu, ktorý momentálne je.